tak a výstava vlastne bude mať svoj názov, bude sa to volať, že Nádych umenia. Bude to taká kombinácia, teda mňa, kovový sochár, a teda ten Paťko Kozma, čo je majster lupienkovej píly. A je sa na čo tešiť. Paťko sa pripravuje tiež intenzívne a teda uvidíme. Hrad Modrý kameň, Veľký Krtíš, Stredné Slovensko dolu a bude tam veľký čas na to, aby keď chcete vidieť teda diela naozaj live, živo, tak teda budete mať veľa času, aby teda ste to navštívili a pokochali sa trošku. Tu si chystám ešte vlastne pri každom diele budú také kartičky, že tam bude názov, príbeh a teda, že to je z recyklačných zdrojov, rozmery, cena, dostupnosť a tak ďalej a tak ďalej.